Čaute motorajdáci, máme iba pár dní pred Vianocami a ja už som dostal taký predčasný darček. Som v Barcelone, len nedávno som v Prešove natáčal video o tejto motorke, o prvom elektrickom bajku, ktorý vôbec prišiel nejako v sériovej podobe na trh. Je prekvapivé, že hovoríme práve o Harley Davidson, ale je to už nejaký čas, ešte v tom roku 2015 som skúšal ten prototyp a dnes tu máme túto sériovú záležitosť a dnes som si ju mohol reálne aj vyskúšať v okolí Barcelony. Tak doba elektrická je definitívne tu a musíme si na to zvykať. My, bežní motorkári, nie sme teda úplne zvyknutí na niečo takéto. Je zaujímavé, že LiveWire priniesla práve firma Harley Davidson. Práve jej zákazníci sú zvyknutí skôr na ten veľký vidlicový motor, dvojválec a zvuk a jazdu na ňom. LiveWire je niečo úplne iné. Ľudia, to, čoho sa najviac boja pri tej elektrickej mobilite, je ten dojazd. Tu chcem povedať, že tá motorka je postavená ako motorka na každý deň, motorka, na ktorej môžete jazdiť do práce a môžete chodiť na tie výjazdy. Ten dojazd je 150 km, je taký stredný a môže byť až 250 a môže byť aj menej. Všetko záleží od toho, ako sa na tom jazdí. Dôležité je ale aj to, ako sa to dá nabíjať. LiveWire je super, že prichádza aj s rýchlo nabíjačkou, s možnosťou rýchlo nabíjaním jednosmerným napätím a tam prázdnej batérie do plnej sa dokážete túto ohromnú batériu nabiť za 1 hodinu. Samozrejme, nikdy tú batériu nemáte úplne prázdnu, pretože jazdíte, to je tak ako s mobilom, ktorý nevybijete úplne do prázdna. Ak prídete na tú rýchlu nabíjačku, za 40 minút máte z 20% plne nabitú motorku. Takže v podstate, ak si nájdete rýchlu nabíjačku, dneska sa to dá nájsť cez mobil, môžete si ju zarezervovať na svoj čas, možno cez obednejšiu prestávku, si tam zastavíte, necháte sa nabíjať motorku, dáte si kávu, obed a keď sa vrátite, máte 100% a môžete 200 km jazdiť. Takže nie je to možno až také odstrašujúce. Skôr, keď ľudia budú viac a viac jazdiť na elektromobiloch, tak na to prídu. Pre mňa samého je to v podstate nové. To bola teda taká hneď prvá vec, ktorú viem, že sa aj ľudia obávajú a ktorú trebalo nejakým spôsobom povedať. Druhá možnosť nabíjania je samozrejme nabíjanie doma a tam to funguje podobne ako s tým mobilom. To nabíjanie je oveľa pomalšie, ale počas noci, dá sa povedať, za 6-8 hodín podľa toho, ako to máte vybité, budete mať motorku ráno plne nabitú a pripravenú. Alebo ak na ňu budete dochádzať do práce, tak do bežnej zásuvky si to dáte. Vlastne pod sedadlom je štandardne odložený, veľmi pekne je to vymyslené, a tu je štandardne odložený kábel, ktorý môžete mať so sebou kedykoľvek a viete si tú motorku nabiť tam, kde potrebujete. To hovorím o bežnom teda nabíjaní. Základom stroja samozrejme je dole umiestnený motor. Elektrický motor, ktorý má skvelé parametre, 106 koní, ale dôležitých je 116 Nm. 116 Nm. Tento obrovský krutiak je pri elektromobile dostupný ihneď od tých najnižších otáčok, teda doslova od nuly. A to je niečo, čo je naozaj parádna vec pre tú jazdu. Pri iných typoch motoriek niečo takéto nemáme, teda od tých najnižších otáčok. To dáva tejto motorke neskutočnú akceleráciu, drávosť. Výrobca udáva 3,2 sekundy na 100 km. Zároveň, že je ten motor umiestnený dole a nad ním tá batéria, je dobre centralizovaná aj hmotnosť. Celý bike má 249 kg. Ten motor sa otáča tá os tak v tomto smere, takže je tu malá kvázi prevodovka, ktorá to prenáša o 90 stupňov a máme klasický pohon remeňom na zadné koleso, ako je pri Harley tradičné. Celkovo je to postavené ako športový bajk na 17 palcových kolesách a s kvalitným podvozkom, plne nastaviteľný vpredu, vzadu, šová, upside down vidlica a nemôžu chýbať kvalitné brzdy, monobloky od Bremba. Športový alebo dragster, nielen design, ale aj výbava. Čo sa týka tej výbavy elektrickej, nechýba 6-osi senzor, takže celá elektronika, či už ABS-ko alebo trakčná kontrola, je náklonovo citlivá. Tá trakčná kontrola, si myslím, že v tomto prípade je veľmi dôležitá, pretože nikto z nás nie je zvyknutý úplne jazdiť na tom elektromobile, hlavne s tým veľkým krutiakom, takže má doslova mnoho práce. Sú tu 4 prednastavené režimy a sú medzi nimi veľké rozdiely, plus sú 3, ktoré si vie jazdec nastaviť sám ako chce. Prístrojovka je ináč plne farebná a je dotyková, takže to samotné nastavenie je veľmi rýchle, jednoduché a intuitívne. Tie režimy začínali sme na Rejne a išli sme aj tu hore a boli ešte mokré cesty skoro ráno. Ten Rejn vyslovene
dlhá dráha plynu, treba pridať a tá elektronika veľmi jemne to tam dávkuje a je to možno pre začiatočníka, alebo keď niekto začína s touto motorkou, je ten režim dobrý. Samozrejme, čoskoro sme z neho vyskočili a vyskúšali sme si road, sport a potom je tam ešte ekonomický režim. Ekonomický režim je určený na zvýšenie dojazdu, takže tam je nastavená veľmi veľká rekuperácia. Ak zavrete plyn, tak tá motorka výrazne spomaluje, ale dobíja baterky. Vyskúšal som si to, je to zaujímavá jazda, pretože ako keby nikdy nezatvárate úplne plyn, lebo fakt to tam výrazne brzdí. V podstate môžete ušetriť brzdy, ale hlavne dobíjate tú batériu. Ale aj pri nejakých dlhých klesaniach som vlastne iba plynom si korigoval celú tú jazdu. Treba povedať, že tu na nemáme žiadnu prevodovku, spojku ani nič. Tá jazda je veľmi jednoduchá. Potom sme prešli do režimu road a tam už sa začali diať veci. Už sa to zmenilo na fakt športovú motorku, ktorá slušne reaguje na to pridanie plynu. A tá jazda bola taká vyživnejšia. Neskôr som prepol teda aj do SK a tam sa plne otvorí potenciál toho motora. Napriek trakčnej kontrole zadné koleso ide do nejakých tých driftov. Trakčná to včas nejakým spôsobom uprace, takže sú to také krátke šmyky, ale je vidno, tam v tom S-ku až sa naplno otvoria tie dvere a tam naplno vidíte potenciál toho elektrického motora, čo s takouto motorkou dokáže. Ten posed, čo sa týka aj stupačiek, celkovo na tej motorke je ako na športovom naháči. Nie je to kruizrový posed, ako by sme u Harleya čakali. Tie nohy sú pomerne vzadu a pomerne veľký sklon stupačiek. Rovnako je naladený aj podvozok. Veľmi športový a tvrdý, pokiaľ sme jazdili po dobrých, kvalitných cestách, tak je to 100% istota nad tým, čo sa s motorkou deje. V meste niekedy na nejakých spomalovačoch alebo retardéroch je to trošku cítiť, že sedíte teda na vyslovene športovej motorke. Tak aká je jazda na niečom takomto? Je to zážitok a je to niečo, čo si treba rozhodne vyskúšať a je to hodne iné. Rozhodne by som nepovedal, že to je motorka úplne pre každého, napriek tomu, že sa ovláda veľmi jednoducho. Tie motorkové zručnosti na ňu sú podľa mňa veľmi dôležité a to hlavne kvôli tomu výkonu a hlavne kvôli tomu kruťaku, ktorý ten motor má. Tá motorka naberá na rýchlosti neskutočne rýchlo a treba ju vedieť aj krotiť. Na druhej strane niekto, kto s motorkami nemá veľké skúsenosti, keď si ju prepne do toho reinu, tak tá motorka funguje neskutočne krotko, by som povedal, a je ľahko ovládateľná aj pre začiatočníka. Hovorím to hlavne preto, že záujemci o túto motorku často aj nie sú vyslovene motorkári, ktorí by jazdili, ale sú to fanúšikovia nových moderných vecí, fanúšikovia elektromobilov, ktorí majú možno elektrické auto a takým spôsobom sa prepracovali a k tomu elektrickému autu by si chceli kúpiť aj elektrickú motorku. Toto vie byť aj krotké mestské vozidlo, ktoré sa pomerne dobre a ľahko ovláda, ale vie to byť aj drsný dragster, ktorý jazdí fakt akože svižne. Na tých cestách, ktoré sme tu jazdili, sme sa fakt ako nechali ujsť. Sme pustili úzdu a bola to veľmi svižná jazda ako na športových motorkách. Prispieva tomu fakt veľmi dobrý, kompaktný celý bike. Je to úzke, veľmi dobre sa na tom sedí, dobrá jazdná pozícia, dobre sa presadá, dobre sa dá vysadnúť do zákruty, vysunúť aj koleno, preniesť ťažisko. Je to proste športová motorka s fakt dobre nastaveným tvrdým podvozkom a potom prídete do mesta a viete sa voziť, viete si tam dať nejakú lepšiu mapu, ktorá nereaguje tak prudko ako S-ko a viete sa kľudne voziť na dennodennej báze do práce. Je to teda budúcnosť, je to zaujímavá vec, veľmi dobrý zážitok. Ak bude možnosť, určite si niečo takéto vyskúšajte a uvidíme sami, ako sa postupne bude meniť svet a ako sa elektromobily dostanú do života. Veľmi rád by som poďakoval Harleyu za to, že ma pozval sem do Barcelony a že som mal takto skoro možnosť vyskúšať si takúto parádnu záležitosť. Naozaj je to niečo iné, je to niečo nové a o to viacej si cením túto príležitosť. Veľmi pekne teda ďakujem Harleyu a samozrejme ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá a verím, že aj v roku 2020 sa vidíme pri mnohých testoch a motorkárskych videách. Z Barcelony vás pozdravuje Avia. Čaute.